prichádzame teda k tej tretej časti, ktorou je taká pastoračná alebo praktická aplikácia. Teda niečo, čo si môžeme zobrať do každodenného života. A tu by som chcel Zachariáša a Alžbetu postaviť ako taký vzor hneď v 3 oblastiach. Samozrejme by mohli byť vzorom aj v iných, ale tieto 3 som vybral, že za prvé ako vzor v manželskom živote, za vzor v rodičovskom živote a za tretie vzor v povolaní. Takže pekne po poriadku, najprv sa budeme sústrediť teda na ten vzor v manželstve. Tu je zaujímavé, že Nový zákon, celková tá jeho perspektíva je zvlášť tak sústredená na jednotlivca. Jednotlivca, ktorý v podstate prichádza za Kristom alebo za Bohom. Samotný Ježiš vedie celibátny život, nemá teda manželku, nemá deti a sústredí sa na to svoje mesiášske dielo. Rovnako tak apoštoli, či už sú pri Ježišovi, alebo či sa teda po jeho smrti a zmrtvých staní vyberajú do sveta, tiež robia to ako, povedzme, že jednotlivci samozrejme, a šíria to kresťanstvo. Ale to nie sú iba tieto postavy, ktoré sú povolané takému tomu zasvetenému životu. Sú to postavy, aj ktoré prichádzajú, ktorých je asi správne predpokladať, že žili teda o samote. Sú to teda malomocní, sú to rôzne ľudia postihnutí rôznymi neduhmi, sú to ľudia posadnutí démonmi a taktiež hriešnici, neviestky. A pri týchto je asi správne predpokladať, že žili o samote. Čiže tá perspektíva Nového zákona nám poskytuje skôr taký dôraz na toho osamoteného jednotlivca a pritom je veľmi ľahké zabudnúť, že aj tu v Novom zákone nachádzame manželské páry, ktoré nám môžu byť vzorom. Teda to nie sú iba naratívne odkazy, teda tie v príbehu, sú to aj konkrétne odkazy, ktoré nachádzame v Novom zákone, ktoré vyznievajú tak protimanželsky a tu sa zvlášť citujú slova svätého Pavla, ktorý hovorí, že slobodný sa stará o veci pánove, ale ženatý sa stará o to, aby sme to preložili pre dnešok, aby nezabudol na niečo z nákupného zoznamu alebo nenechal pohodené ponožky na zemi. A samozrejme, Pavol tu nehovorí proti manželstvu, Pavol nie je proti láske, ale hlboko si uvedomuje, že ak niekto hľadá duchovný rast, potom manželské povinnosti často odvrátia jeho pozornosť a tie duchovné sa dostávajú na druhú koľaj. Spomenieme si na nich iba, kedy je všetko ostatné vyriešené a pri najlepšom tak na zo pár minút denne. Avšak v písme sa stretávame s párom, ktorý dokázal teda aj dobre prežívať ten duchovný život, zároveň boli manželia, to Zachariáš a Alžbeta, teda jeden z tých párov. Títo dokazujú, že spravodlivosť nie je iba pre mníchov, pre mníšky, pre pustovníkov alebo pre kňazov. Čo znamená tá zbožnosť, ten duchovný život? Znamená to byť oddelený pre Boha. Aj keď zdieľame kúpeľňu alebo posteľ s ďalším človekom. Manželstvo je vlastne, by sme povedali, že taký Boží nástroj, ako nás cibriť do jeho podoby. Pretože ak si to tak vezmeme, nič nás nenaučí viacej pokore, odpusteniu a sebaovládaniu, tak ako spoločný život s druhým človekom. A tak by som povedal, že je fér označiť Zachariáša a Alžbetu za jeden z príkladov, je ich veľmi málo, ľudí, ktorí žijú v manželstve, ktorí dokážu, ako sme čítali, spravodlivo a bezúhonne žiť v manželstve a to pre nás môže byť veľkou inšpiráciou. Takže Pavol má v mnohých ohľadoch pravdu, to manželstvo môže, často je rozptýlením v tom duchovnom živote, zvlášť teda, ak je jeden z manželov neveriaci. A je to teda ťažké, ale je to možné. Je to výzva, ale dá sa to. Tí manželia si nájdú po rokoch spolu spôsoby, ako strategicky mlčať, prehliadnúť niektoré chyby a nepočuť niektoré vety. Avšak deti všetko prevrátia hore nohami. Býva zvykom, že ten manžel začne pracovať povedzme ešte oveľa viacej, aby zabezpečil tú rodinu, zatiaľ čo manželka ostáva s tým dieťaťom alebo deťmi doma, aj zvlášť v tých zimných mesiacoch,
kto je teda rodič, tak to pozná. A obidvaja rodičia sú teda de facto stále nevyspatí, stále podráždení a zanedbávajú jeden druhého. Nie len teda, že nemajú čas jeden teda pre seba, ale nemajú čas jeden na druhého. A tak sa ľahko stane, že nie len ten duchovný život ide na druhú koľaj, ide aj ten manželský, pretože všetok čas, všetká energia sa venuje tým deťom. A tu je naozaj veľmi ťažké zostať bezúhonný a spravodlivý, je veľmi ľahké prepadnúť hnevu, neustálej podraženenosti. A to by sme mohli povedať, že aha, tak preto Zachariáš a Alžbeta boli spravodliví a bezúhonní, pretože nemali deti, mohli sa venovať duchovnú, mohli sa venovať jeden druhému. Avšak tu by sme mali mať na pamäti, že potomstvo ako také v starovekom Izraeli bolo vnímané ako požehnanie, zvlášť ak tých detí bolo mnoho. A tu by sme mohli povedať, že ten Zachariáš a Alžbeta sa mohli cítiť Bohom ukrivdení. Mohli by povedať, že neboli by sme my, vari, lepší rodičia ako tí, ktorí majú tých detí množstvo. Nedali by sme im viacej lásky. Si myslím, že takto uvažujú mnohí, teda rodičia, ktorým Boh nedal deti. Avšak, pokiaľ vieme, tak Zachariáš a Alžbeta to neurobili. Ostávali verní. A oni sú práve preto sú dobrým odkazom alebo dobrým vzorom jednak pre rodičov, ktorí deti mali, aj pre tých, ktorí nemali. Pretože túto situáciu poznali z oboch strán a napriek tomu ostávali verní, spravodliví a bezúhonní. Tu sa teda dostávame k tretiemu bodu na programe, ktorým je bezúhonné povolanie, alebo teda Zachariáš a Alžbeta ako vzor služby v povolaní. Tu si pripomeňme, že Zachariáš bol kňaz a nie hociaký kňaz. Slúžil v chráme, prinášal obety v dobe, kedy bol, aspoň podľa tej perspektívy nového zákona, kňazstvo v úpadku. Väčšina jeho kolegov sa stala súčasťou systému, ktorý vystúpil verejne teda proti jeho synovi, Jánovi Krstiteľovi, a systému, ktorý nechal odsúdiť a zavraždiť Ježiša Krista. Teda farizei a saduceji boli súčasťou Sanhedrinu, ktorý toto všetko zosnoval. A predsa uprostred tohto všetkého nájdeme muža, ktorý žije spravodlivo a bezúhonne. Zachariáš neutiekol, nevytvoril si svoju vlastnú bublinu, zostal tam, kde ho Boh postavil. Nevytvoril si nové náboženstvo alebo hnutie spravodlivých kňazov za obrodu chrámu. Je vlastne dôkazom toho, že aj v skazenom prostredí sa dá žiť čisto a je to výzva pre každého z nás, aby sme slúžili, nielen teda ako manželia a rodičia, ale aj v svojom povolaní. Dobre, aby sme ostali verní aj tam, kde iní zlyhávajú. V tomto prípade, ak by sme trochu odbočili, tak by sme mohli Zachariáša porovnať s svätým Benediktom, svätým Františkom alebo Dominikom, teda nemyslím pápežov, myslím zakladateľov tých rádov, ktorí úspešne a príkladom opravovali tú všeobecnú cirkev znútra, naproti tomu, aby ju neúspešne rozdeľovali zvonku. Tu sa teda neviem ubrániť tomu, aby som zase urobil menšiu odbočku a porovnal prípad Zachariáša a Alžbety s Henrichom VIII, teda anglickým kráľom. Samozrejme, zhrnúť si to môžeme pre potreby videa iba stručne v základných bodov. Čiže my vieme, že Henrich VIII, teda kráľ Anglicka, ktorý vládol v 16. storočí, túžil po mužskom dedičovi, aby zaistil pokračovanie tej dynastie Tudorovcov. Však jeho prvá manželka, Katarína Aragónska, mu nedala prežívajúceho syna, len dceru Máriu. Preto sa rozhodol pre anulovanie manželstva, však s tým pápež nesúhlasil. Čo spôsobilo, že Henrich sa oddelil od katolíckej cirkvi a vyhlásil sa za hlavu anglikánskej cirkvi. Tento politicko-náboženský rozchod mal ďaleko siahle následky. Za prvé vznikla štátna cirkev, za druhé bolo prenasledovanie teda katolíkov, ale aj protestantov, teda podľa tých kráľovských nálad, a náboženské napätie, ktoré pokračovalo ešte stáročia.
Henrich pokračoval tým, že postupne si zabezpečil jednu po druhej 6 ďalších manželiek, ale tie mu nedali žiadneho stabilného následovníka. Iba jediného syna, Eduarda VI., ktorý zomiera mladý. Aj keď to nechcel, po ňom vládli jeho dcéry, teda, čo je zaujímavé, menovite Mária a Alžbeta, teda presne tí potomkovia, ktorých si neprijal alebo sa bál mať. Či táto jeho snaha k niečomu bola, je otázne, pretože teda po vymretí dynastie Tudorovcov sa na trón dostáva Jakub I zo Škótska a teda člen dynastie Stuartovcov. Teda Henrichove snahy, ktoré si zabezpečil manželstvami o mužského dediča, nebezabezpečili dynastiu, ale výsledkom rozhodne bol rozkol a neistota. A takto naozaj stručne by sme si mohli zhrnúť jeho pôsobenie, čo sa týka ako manžela, rodiča, ale aj jeho pôsobenie ako kráľa a tu jeho situáciu, ktorá bola nábožensko-politická. Tu teda môže pozorný poslucháč alebo sledovateľ vidieť niektoré paralely medzi Henrichom VIII a Zachariášom a Alžbetou. Za prvé, Henrich vzal veci do svojich rúk v takom extrémnom meritku a chcel si vynútiť syna. Naopak, Zachariáš a Alžbeta by sa tiež mohli, vlastne po vzore patriarchov, tiež uchyliť k snahe nejakým iným spôsobom si zabezpečiť potomka, aby sa splnili teda tie Božie prisľúbenia. Podobne napríklad ako Abraham, ale neurobili to. Henrich si prijal pokračovanie, ale zanechal iba rozklad. Jeho rodina sa rozpadla, ženy boli popravené a potomok neprišiel. Vytvoril si tiež vlastnú cirkev a spôsobil teda ďalšie rozdelenie, spory. Tiež tu si nemôžem pomôcť, samozrejme teraz iba špekulujem, ale zaujímavé je teda medzi týmito príkladmi aj tá symbolika, teda že tie céry, ktoré po sebe zanechal, ktoré vládli, nie sú presne tie isté mená ako ženy z začiatku teda Lukášovho evanjelia, teda Alžbeta a Mária. A taktiež symboliku čísla 8. My teda vieme, že Zachariáš bol z Abiášovej kňažskej triedy, ktorá bola na poradí 8. Teda podobne ako 8. v poradí bol Henrich tej Tudorovskej dynastie. Čiže každé porovnanie samozrejme má svoje limity, ale myslím si, že toto porovnanie má určitú váhu. A aby som to zhrnul, Zachariáš a Alžbeta sú príkladom toho, ako môžeme veci zveriť Bohu a všetko získať, aj keď sa to zdá byť nemožné. Naopak, Henrich je príkladom toho, ako všetko vziať do svojich vlastných rúk a všetko teda spoľahlivo zničiť. A teda prichádza záver a zhrnutie, teda o čom sme hovorili. Hovorili sme o tom, ako sú Zachariáš a Alžbeta, príkladom v manželstve. Tu by som možno iba podotkol, že aj im Boh udelil taký ten dispens na 9 mesiacov v podobe mlčania Zachariáša po dobu 9 mesiacov, čo by mnohí ocenili, určite. Taktiež o náročnosti rodičovstva a náročnosti bezdetnosti. Teda počúvame, že ostali verní, aj keď sa im neušlo teda požehnanie potomkov, ale ostali spravodliví, teda aj ako rodičia. A tu treba mať na pamäti, že boli vo veku, teda ako rodičia, že kedy už tí ľudia skôr začínajú zháňať papuče a plienky pre samých seba, než pre dieťa, čiže rozhodne mali ešte tú ťažšiu výzvu, čo sa týka rodičovstva. Taktiež sme si porozprávali o tom, že Zachariáš pravdepodobne nesúhlasil s tým, čo sa dialo v kňazstve, avšak ostal spravodlivý a bezúhonný a nezaložil si vlastné hnutie ani vlastné náboženstvo, jednoducho sa neoddelil. Teda slúžil takto ako vzor v povolaní. Toto všetko sme si porovnali s Henrichom VIII ako príkladom, ktorý zlyhal naozaj všetkých troch týchto oblastiach, teda aj ako manžel, aj ako rodič, aj teda v tom svojom kráľovskom povolaní. A preto Zachariáša a Alžbetu naozaj možno považovať za vzory v týchto oblastiach, ktorí môžu slúžiť teda nám všetkým.
Tým teda končíme náš výklad k Lukášovi 1.6. By som chcel pozvať tým, ktorým sa teda obsah týchto videí páči, aby klikli na odber, zaklikli tiež páči sa mi to a aby zanechali komentár, teda konkrétne mi napíšte, či sa vám ten obsah pozdával, alebo s ním nesúhlasíte, prečo s ním nesúhlasíte. Ešte stále som vo fáze, teda, kedy aktívne odpovedám všetkým komentárom a neostáva teda už iba povedať, že s Pánom Bohom a dovidenia do ďalšej epizódy.